2 granulky plus 3 granulky sa rovná... Stále hladná mačka. V Mačacej akadémii sa vaša cica naučí oveľa viac. Pomoc o Z mačičkovo dobrá nemusí byť nudná. Môže to byť zábava. Pridajte svoju mačičku do Mačacej akadémie, zabavte sa sledovaním jej štúdia a zároveň pomôžete mačičkám mačičkové, ktoré sú na vašu pomoc odkázané. Ďakujeme! Mňau. Zdravím vás, studenti a studentky. Som profesor Kupko a naučím vás najdôležitejšie zákony fyziky. Prosím kolegov, aby sa v krátkosti predstavili. Zdraviť už nemusíte, pozdravil som kolektívne za všetkých, nech to nezdržujeme. Ja som profesorka Gretka a môžem vám odhaliť tajomstvá astrológie. Naučím vás, ako čítať z hviezdnej oblohy a vypracovať si svoj vlastný horoskop. Ja som profesor Tobinko a tiež vám budem prednášať o hviezdach, ale z pohľadu astronómie. Dozviete sa všetko podstatné o vesmíre. Súhvezdia, veľká, malá prepravka, škrabancová hmlovina či mliečna dráha sú témy, ktoré vám budem ja prednášať. Som profesorka Miška a moje zameranie je medicína. V akadémii vám ukážem, ako sa starať o zdravie svojho človeka, aby mal energiu na plnohodnotnú starostlivosť o vás. Ja sa volám Otík a som profesor umenia. Preberieme spoločne rôzne formy mačacieho umenia, či už krabicového, nábytkového alebo umenie tetovania. Ja som profesorka Lesianka, vyučujem psychológiu a som tu, aby som vám pomohla pochopiť, čo sa deje v hlavách našich ľudí a ako to využiť vo svoj prospech. Ja som profesorka Bastinka a zavedím vás do fascinujúceho sveta mačacej histórie. Spoločne preskúmame tajomstvá minulosti našich predkov. Som profesor Bubko, PRD, a vyučujem tu stratégie pre získavanie jedla. Mňau, ja som profesorka Hermínka. Filozoficky rozoberieme témy ako existencializmus prázdnej misky, alebo vás viac zaujme úvaha o dôvode existencie človeka. Ja som profesor Maxík a zasvetím vás do tajov mačacej ekonomiky. Efektívne plytvanie zdrojmi, tajná diplomácia, efektívna skrytá akumulácia a veľa iného vás čaká v mojej prednáške.